aby ľudia nevnímali potraviny čierno-bielo. Teda, že niečo je iba výslovne dobré v danej situácii a niečo iné je výslovne zlé v danej situácii. Ten človek v podstate len čaká, keď to skončí, aby sa vrhol na staré zvyky. Keď otvorím balíček tých slaných arašidov alebo čipsov s pracemo celý, oveľa väčší mentálny stres, ako je nutné. Nazdar všetci, moje meno je Vilo a dnes vás vítam pri tretej časti našeho Dirty Talku. Tentokrát to bude na tému, ktorú neviem pomenovať jedno alebo dvojslovne a bude tak všeobecnejšie zaramcovaná a nadväzuje na predošlý diel. Na predošlý diel o vysoko a ultra spracovaných potravinách, na konci ktorého som sa opýtal jednu zásadnú otázku. A síce, či je možné zaradiť vysoko ultra spracované potraviny do našeho jedálnička takým spôsobom, aby nemali zjavný negatívny dopad na našu hmotnosť a teda aj naše celkové zdravie. Samozrejme, treba to položiť do určitého kontextu, pretože keby sme chceli použiť zjednodušenú odpoveď, jednoslovnú, tak by bola áno, určite sa to dá. Ale už nás poznáte, mňa aj FitClan a viete, že my sa snažíme vždy položiť veci do nejakých súvislostí, aby si tomu rozumela a robila veci uvedomilo. Takže poďme sa do toho spolu pustiť, venuj nám svoj čas, zastav sa, sadni si a počúvaj kvalitný content. Ak sa teda chceme baviť, že ako zaradiť takéto ultra vysoko spracované potraviny do nášho jedálnička, tak musíme spomenúť možno, že aj tebe známe pravidlo 80/20, 80/20. Avšak toto pravidlo je súčasťou oveľa širšieho konceptu alebo prístupu k stravovaniu nazvaného ako flexible dieting. Inak povedané flexibilné stravovanie. A pokiaľ nás sleduješ už dlhšiu dobu, vieš, že my dlhodobo razíme flexibilnejší prístup k stravovaniu, aby ľudia boli uvedomilejší, aby mali prehľad o kalóriách, chápali, prečo veci sú, jak sú a prečo jedlá výslovene nie sú zlé a dobré, ale záleží, v akom kontexte sú. A presne o tom je práve tento prístup flexibilného stravovania. Pretože flexibilné stravovanie je jednoducho založené na tom, aby ľudia nevnímali potraviny čierno-bielo. Teda, že niečo je iba výslovne dobré v danej situácii a niečo iné je výslovne zlé v danej situácii. Aby neboli iba doprava, doľava, nič medzi. Flexibilné stravovanie nám má dať možnosť robiť lepšie voľby. Inak povedané, aby ľudia neboli až príliš rigídni v tom, teda v konkrétne, keď sa bavíme teraz o jedle, aby ľudia neboli až príliš rigidní v jedálničkoch. Napríklad, človek dostane jedálniček, lebo si ho zaplatil, alebo whatever, a teraz v tom jedálničku má napísané, že budeš mať takéto konkrétne jedlo, tam ryža a mäso. Ale ty nemáš konkrétne chuť na ryžu. Dal by si cestoviny, ale v jedálničku je ryža. Je to problém? Nie je to problém. Máš chuť na slanú verziu raňajok, ale na raňajky máš napísané ovsenú kašu s proteínom. Môžeš to zameniť, nemôžeš to zameniť. Takisto, vieš, že budeš neskôršie stávať, ale prvé jedlo máš naordinované na 8:00 presne. A to je, ak človek to bere doslovne, tak rigídne, tak tvrdo, že neexistuje žiadna rozumná výnimka, žiadna flexibilita v tomto jedálničku alebo v tom vnímaní jedla ako takom, tak samozrejme zbytočne si vytvára oveľa väčší mentálny stres, ako je nutné a nemá to nič spoločné s tým, že by nemohol dosiahnuť svoje vytúžené ciele, pre druhú väčšinu je to stále schudnúť, zredukovať hmotu, udržať, bez toho, že by nevyhnutne na 100% udržal nejaký jedálniček alebo nejaký konkrétny spôsob stravovania. Pretože ak už sa bavíme o účinkoch na naše zdravie, tak není dôležité jednotlivé jedlo, situácia alebo stravovací návyk sám o sebe. Dôležitý je celkový pohľad. To znamená tzv. Big picture. V momente, ako si totiž človek uvedomí, že neexistuje žiadne magické jedlá, ktoré by ho vytrhli z jeho snaženia, napríklad keď má jeho hlavná snaha je schudnúť a teraz keď zje, ja neviem, jeden vysmažaný karfiol malý, že to zničí jeho dietu, hej, to je real story, ktorú som zažil, keď som mladší a počúval od kultíkov vo fitku, tak veľká časť jeho mentálneho stresu často odpada. Pretože tak ako neexistuje jedno úžasné jedlo, ktoré ťa vytrhne z toho tvojho tragického stravovania, ktoré máš v súčasnosti možno, neexistuje jedno zlé jedlo, ktoré by tvoje inak dobré stravovanie potopilo.
To znamená, je veľmi dôležitý práve ten mindset, to nastavenie hlavy, to vnímanie. Nie je to čierno-biele videnie. Buď je jedno, alebo je druhé a neexistuje nič medzi. Samozrejme nebuď na omyle, pretože každá dieta zameraná na stratu tuku, respektíve na udržanie si novo nadobudnutej hmotnosti, znamená určitý stupeň sebaobmedzovania, čo samo o sebe môže byť u mnohých ľudí veľkým problémom. My však hovoríme o tom, keď toto sebaobmedzovanie je tak rigidné, alebo je tak vysoko a nezmyselne postavené, že to vytvára absolútne neznešiteľný až mentálny stres pre toho človeka a ten človek v podstate len čaká, keď to skončí, aby sa vrhol na staré zvyky. Hej? A samozrejme v tomto kontexte tu prichádza do hry už mnou spomínané pravidlo 80/20. Áno, psychologicky je totiž veľmi veľký rozdiel medzi slovami nikdy si nedáš pečivo a občas si môžeš dať pečivo, samozrejme s dodatkom, že v kontrolovanom množstve. A aj toto je veľký problém u mnohých, čo si povieme ďalej, že sú potraviny, pri ktorých to kontrolované množstvo je len utopia u nich. Ale ako môžeš vidieť na stene za mnou, vidíš jednak definíciu, alebo teda čo je podstatou toho flexibilného stravovania, aj pekné grafické vyobrazenie a myslím si, že je zjavné z toho, o čom sa tu bavíme dnes. Všetko, čo sme si doteraz povedali, znie tak krásne, dobre sa to počúva a dáva to vlastne zmysel. No má ten Vilo pravdu, nie? Avšak musím zdôrazniť jednu dôležitú vec. Má to jedno veľké ale. A týmto ale je tzv. Binge eating, alebo problematika binge eatingu a problematika trigger foods. Za mnou hore môže vidieť definíciu, čo to znamená tzv. Binge eating. Žiaľ, zatiaľ čo mnohí dokážu výborne pracovať s pravidlom 80/20 a s flexibilnejším prístupom k svojmu stravovaniu, neplatí to univerzálne pre všetkých. Nie každý totiž dokáže kontrolovať príjem práve často vysoko a ultra spracovaných potravín a zaradiť len to mnou spomínané rozumné množstvo. Alebo iba kontrolované množstvo daných potravín. A to bez ohľadu na to, že si chcú dať iba normálnu porciu. Iba trochu. Každopádne pre každého iné znamená normálna porcia. Hej? Pre mňa normálna porcia je úplne dačo iné ako tvoja normálna porcia. Aj na to treba mysleť. Možno sa aj teraz budeš sám sa pýtať, že čo mi to vlastne hovorí. Veď Friedman razí teóriu flexibilného prístupu. Áno, je to tak. Ale treba povedať, že flexible dieting, respektíve pravidlo 80/20 nemusí byť pre všetkých. Áno. Alebo lepšie povedané, ani nie, že koncept tohto pravidla, ale pre danú konkrétnu potravinu, s ktorou máš ty problém alebo potraviny, to nemusí byť pre teba riešením. A tu sa dostávame k otázke tzv. Trigger foods. A ako vidíš na scéne za mnou, toto je tá hlavná otázka. Dať si nejaké malé limitované množstvo alebo úplne vymazať zo svojho života v podstate potraviny alebo jedlá, pre ktoré mám takú veľkú slabosť, pri ktorých viem, že keď ich otvorím, začnem ich jesť, veľmi tvrdo dopadajú na naše chuťové bunky a ja som schopná ovládať množstvo, ktoré zjem. Jednoducho, keď otvorím balíček tých slaných arašidov alebo čipsov s pracem oceli. Jednoducho, keď začnem s kúskom čokolády, padne celá, eventuálne nabehnem do toho šuflíka a vyrvem aj tú ďalšiu. Alebo keď otvorím si gelato Ben & Jerry's, tak padne tých 1100 kalórií celý ten kofel. Toto sú tzv. Trigger foods a nebuď na omyle, že každý má rovnaké, pretože je veľmi rozdielne, aké trigger foods budú u teba, aké budú u mňa, aké budú u tvojho kamaráta, kamarátky. Samozrejme, zväčša pôjde o vysoko ultraspracované potraviny, ale každý máme iné chuťové preferencie, ktoré sa odrážajú potom v našom výbere a v tom, že zatiaľ čo v nejakej forme daná potravina bude úplne bezproblémová pre nás a v rovnako inej forme táto potravina bude veľký problém. Napríklad samotné arašidy versus arašidové maslo. Napríklad v jednej štúdii na obéznych ženách s nadvahou sa ukázalo, že v priemere ide o 6 až 7 takýchto trigger foods jedál, s ktorými majú
výrazný problém. Určite aj ty napočítaš na prstoch svojej ruky, že toto sú presne tie potraviny, alebo tie šmakociny, ktoré keď začnem jesť, oheň je na streche. A samozrejme, tá štúdia poukázala aj na to, že z hľadiska dlhodobého udržiavania si hmotnosti alebo snahy o redukciu hmotnosti je pre väčšinu prínosnejšie, ak nie že úplne vyradia tieto potraviny, ale nejakým spôsobom sa snažia limitovať ich príjem. Neplatí to univerzálne na všetkých. A v tomto je to dôležité zdôrazniť. Že pravidlo 80/20 je perfektné, flexibilný prístup je perfektný, ale neznamená, že musí byť perfektný pre teba. No a pomaličky sa dostávame k záveru našeho videa, kde by som chcel zdôrazniť, čo je pre dlhodobé udržiavanie našej hmotnosti a teda udržiavanie si čo najlepšieho zdravia. Ak by som to mal v bodoch, v prvom rade je to maximalizovať konzumáciu minimálne spracovaných potravín. Na druhej strane minimalizovať konzumáciu vysoko a ultra spracovaných potravín. Samozrejme to môže byť častie utopická predstava, ale vždycky sa dá robiť lepšie voľby v rámci našeho jedálnička. Po tretie by som chcel zdôrazniť, že by nemali zbytočne vyradzovať vysoko nutrične bohaté potraviny, respektíve celé skupiny týchto potravín, napríklad mliečne výrobky, ktoré sú veľmi dobrým zdrojom draslíka, bielkovín, kalcia a tak ďalej. Pokiaľ nemajú zjavné zdravotné kontraindikácie, pre ktoré by to konzumovať nemali, ale to je zase iná téma. Štvrtým bodom je vhodná aplikácia toho, o čom sme tu dneska celý čas kecali. A to je aplikácia pravidla 80/20 a teda flexibilného prístupu k stravovaniu. No a po piate by som chcel zdôrazniť, že ak už konzumujem ultra a vysoko spracované potraviny, ideálne nekonzumovať ich samostatne, ale ako súčasť plnohodnotného jedla. Príklad, mám rada milku čokoládu, neotváraj si milku samotnú, netlač ju do seba pri telke, ale daj si ju ako súčasť komplexného jedla. Budeš si robiť na raňajky napríklad ovsenú kašu s proteínom, s ovocím, super, chia semiečka, všetko. Polož si tam tabličku tej milka čokolády do stredu a uvidíš, že ti to príjemne dochutí, bude to za rozumné kalórie a možno zistíš, že práve toto je pre teba prístup, ako zaradiť tieto ultra vysoko spracované potraviny do tvojho jedálnička. Alebo máš rada gránko? Daj si tvaroh, daj si ovocie, trochu gránka navrch. Je to súčasť jedla, nie je samotné. Áno, pointa toho je jasná. Avšak chcel by som zdôrazniť ešte raz jednu dôležitú vec. A síce, pokiaľ máš problém byť flexibilný, pokiaľ máš problém aplikovať pravidlo 80/20, o ktorom sme tu dneska hovorili tak obšírne, neznamená to, že si vadný, vadná. Neznamená to, že všetci musia byť úplne flexibilní v stravovaní. Byť striktný je OK. Mať jasne nalinkované stravovanie je OK. Mať krabičkovú dietu je OK. Pretože musíš vedieť ty, ako vyčúbať zo svoju hlavu, aby si v dlhodobom horizonte nepriberala. A pokiaľ toto je ten správny spôsob pre teba, je to úplne v poriadku. Na druhej strane to neznamená, že ľudia, ktorí dokážu takto fungovať, robia niečo zlé, ak si aj ultra vysoko spracované potraviny zaradia v hodnom množstve do svojho jedálnička. Je to úplne v pohode. Pretože dôležitý je, ako bolo spomínané, big picture, veľký obraz toho, čo robíme. Najprv riešim veľké kamene, potom sa zaujímam o štrk. Takže teším sa na ďalší diel, verím, že príde čoskoro a daj nám like, daj nám share, followuj nás na sociálnych sieťach a vidíme sa čoskoro. A pre tých, ktorí možno ešte nezachytili, tu je odkaz na našu konferenciu, ktorá bude 27. apríla v Trnave, nabitá mnohými dobrými speakermi, takže nebudeš musieť počúvať iba mňa, a nebudem ti piliť uši len ja. Čekni túto akciu, dojdi nás podporiť, dojdi nasávať kvalitné informácie, cvič, športuj, makaj a užívaj.